Čauko, neuveríš dnešný deň. Išiel som s dedom kupovať sviňu na mäso, ne. Týpek nám ponúkol diviaka, čo mal názdené 8 kilometrov. Nikdy nebudú. Tak hodě do sebra mnou, že budu klobásky, ne. Až doma zistil, že má stočené kilometre a jablčka na prednej náprave vytočené o 180 stupňov. Tak sa dedo vrátil a obsral mu bránku. Dobre mu dal, ne?